gazdaság erőt. Ktorí sme videli doslova do písmena pohrnúť a zomru pri tej primárnej prvej návšteve, takže tam určite ten vzťah taký viditeľný nie je taký, ako keď sa staráme o pacienta niekoľko mesiacov. To sú také tie rámcové tiež časové horizonty, ktoré sme povedali, ale máme pacientku jednu teraz, o ktorú sa staráme 2 roky a podobne, takže sú tam aj dlhšie časové horizonty a za ten mesiac, ak je to ten mesiac, čo väčšina z našich pacientov je v našej starostlivosti minimálne mesiac, tak tam je taká tá relatívnosť času úplne jednoznačná. Ako si povedal, je to veľmi ťažké sa starať o niekoho, koho máte doma a treba sa starať non-stop už a viete, že